Problematika bytov, a ja som to naschvál nazval problematikou, pretože sa to už ťahá a ja som niekoľko rozhovorov počas niekoľkých rokov robil práve s primátorom. Už vyzerá, že je na konci a byty sú postavené a ľudia sa sťahujú. A hovoríme momentálne o bytoch v Žarnovickej Hute, ako aj na sídlisku v Žarnovici. Tak pripomeňme si, o čo a o koľko a aké byty sa jedná, čo mesto dalo postaviť. Tak po dlhých mesiacoch stagnovania a úzovkách, kde mesto nemohlo ovplyvniť túto situáciu kvôli možno administratíve z ministerstva, kde sme žiadali o dotáciu, potom úvec zo štátneho fondu rozvoja bývania, sme už vlastníci bytového domu Žarnovickej Hute a dokonca už aj v Žarnovici. V Žarnovickej Hute máme 10 bytových jednotiek, 5 je jednoizbových bytov a 5 je dvojizbových bytov. Sú tam aj spoločenské priestory, ktoré môžeme využívať na setávanie sa. Ľudí môžu využívať rôzne komunity, dôchodci. Takže sme radi, že aj tieto priestory sú obnovené. Čo sa týka v Žarnovici, je 27 bytových jednotiek, kde máme 13 jednoizbových a 14 dvojizbových bytov. V Žarnovickej Hute už od 1.11. bývajú občania a v Žarnovici by sa mali sťahovať teraz 1. decembru. Mm-hmm. Dobre, no vráťme sa ešte do tých predchádzajúcich časov. Teda do Žarnovickej Hute máte to už teda na komplet skolaudované, prebraté a sú teda podpísané zmluvy. Predpokladám, že pre obi dva bytové objekty bola a fungovala nejaká bytová komisia. Koho tam a za akých podmienok vyberala? Aké boli kritériá? Bola schválená primátorom mesta bytová komisia, dočasná bytová, teda pre výber bytov, ktorej som vlastne bola predseda, s tým, že vlastne mali sme 184 všetkých žiadateľov, ktorí vlastne mali záujem o byty. S tým, že vlastne keď komisia vyhodnotila, dosplňa podmienky, tak nám ostalo na samotný výber 93 pre Žarnovickú. Hovoríme pre obidva tie bytové? Pre obidva byty, áno. Pre samotnú Žarnovickú. A oni nežiadali, že presne do ktorej oblasti chcú? Áno, boli aj také, boli alternatívy, že niektorí chceli len Žarnovici, alebo aj Žarnovici, aj Žarnovickej Hute. A to som chcela dopovedať, že vlastne v Žarnovickej Hute bolo 30 žiadateľov, že vlastne bolo im to jedno, že kde budú mať a samotnú Žarnovickú Hutu možno voliť len traja, ale vybrali sme zo žiadosti 30. No aby to bolo 10. Takže no, jasne. Ten pomer. No a teda aké kritériá tam boli? Všeobecne kritériá na výber bytov je, že vlastne musí mať ten žiadateľ stabilný príjem, dokladoval ho v tomto prípade za rok 2018, potom nevlastní žiadnu nehnuteľnosť, má vyrovnané nedoplatky voči mestu, nejaké dlžoby, ak by náhodou na komunálnom odpade, na daniach. No a potom vlastne zhodnotila sa celá situácia toho jednotlivého žiadateľa. Predsa Žarnovica je malá, poznáme, každý je, ako sa hovorí, niekomu sused. No, ale vlastne vieme o všetkých, hej, všetko, takže či fakt tá situácia je taká, že teda má dostať ten byt alebo nie. Takže boli tam aj také prípady, že sme niekomu pridelili, už ten byt bol si ho pozrieť, ale medzi tým sa mu zmenila situácia tomu žiadateľovi, že najprv bol sám žiadateľ, už teraz mal priateľku, tak už sa mu zdal ten jednoizbový malý, ten byt tak vlastne nezobral ho a takto sme tam menili týto jednoizbových asi troch žiadateľov, na ktorým sa dohodli s tými, ktorými vlastne už tam bývajú od 1.11. Mm-hmm. A koľko bolo takých, aj v jednej, aj druhej časti, alebo v jednej a druhej bytovke, takých, ktorých spĺňali vlastne kritériá všetky? Že 93 vlastne z tých 184 žiadostí spĺňali kritériá žiadateľa. 93, to berieme aj Žarnovicu a Žarnovickú Hutu. A my sme vlastne vyberali do 27 Žarnovici a 10 Žarnovickej Hute. To znamená, 37. že vlastne ešte nám ostalo neuspokojených cca 55 žiadateľov. No a to ma zaujíma, z tých ste teda, keďže spĺňali všetko, ako ste vyberali, že kto teda pôjde do tých bytov? Ako som spomínala v predošlej otázke, že vlastne sa tam postupuje podľa platného všeobecného zákona, kde vlastne nesmie vlastne nehnuteľnosť
ty sa vlastne dostali do toho kola, ale tak sme pozerali, že sú tam rodiny s deťmi napríklad. Máme čiže tam tie mali aj prednosť, hej? Tie mali prednosť. Potom sú tam mamičky osamelé s deťmi, rozvedené. Potom tam máme aj starších občanov, ktorí vlastne možno postačuje jednoizbový byt. Možno mali v minulosti nehnuteľnosť, ktorú zanechali možno svojim deťom niekedy v minulosti, kde tá rodina bola možno štvorčlená a my by sme jej nemohli poskytnúť trojizbový byt, tak tá babička dostala jednoizbový byt. Tak snažili sme sa dosť spravodlivo rozdeliť. Ak má niekto pocit, samozrejme sú to tí, ktorí sú neuspokojení, že prečo práve on je, alebo prečo práve ten, ale jednoducho komisia rozhodla, tak toto bolo vlastne aj pridelené. Ja práve preto som sa takto pýtal a dopodrobná, lebo viem, že boli v úvodzovkách nejaké kauzy a ste teda písali o tom niečo v Žarnovickom mesačníku, že teda boli nejaké výčitky na margo práve tejto komisie a samozrejme asi hlavne od tých neuspokojených. Áno, ale tých neuspokojených možno aj takých, ktorí ani neboli v tom tom balíku, ako by som povedala, tie 55, aj takí boli, ale aj takí, ktorí sa nedostali vôbec do toho balíka. Tie základné kritériá, pretože niektorí si prišli aj svojou takou činnosťou, by som povedala, nezodpovedným prístupom, že založili nehnuteľnosť, neplatili úver, dostali sa vlastne na ulicu, chodia po podnájmoch, alebo účelové, mali tu na nejaké podložnosti voči mestu, jednorázové to teraz zaplatili, aj keď to možno sa ťahalo niekoľko rokov, s tým, že si mysleli, že automaticky dostanú už byt, no tak toto nefunguje. A potom napríklad, čo vám mrzí v mnohých prípadoch, že vlastne prepísala nehnuteľnosť možno mesiac predtým na svoje deti, kde vlastne deti majú svoje nehnuteľnosti, svoje rodinné domy, len preto teda, aby možno, že to niečo viedlo z inakších dôvodov, ale potom si dala zápätí občianka ku nám žiadosť na nájomný mestský byt. Viete, trošku ma mrzí to, že keď riešia takéto problémy doma, ja viem, že sú to osobné problémy, vtedy neprídu na mestský úrad nám sa možno poradiť, ale potom už mestský úrad má hasiť tú situáciu a máme byť zodpovední za to, čo sa im teda stalo a máme vyriešiť ten problém. Takže ani komisia, ani ja za to nemôžem, že možno niektorí do akej situácie sa dostali, no bohužiaľ. Bolo tam aj také nejaké kritérium, že ste vedeli a pridelili napriamo niekomu byt? Narážam treba na vozíčkárov a podobne, že? Máme tam jedného, že mali sme jedného žiadateľa, s manželkou vozičkár je a vlastne on splnil podmienku. Čiže aj tak splnil. Takže splnil podmienku. Ono vlastne losovanie, ak narážaš na to, že vlastne v Žarnovickej húte neprebehlo losovanie, tam by som povedala skôr, že taká dohoda, je tam rodina s dvomi deťmi, tak dostala výmerov najväčší dvojizbový byt, potom sú, aby, jednoducho nevedela by som si predstaviť losovanie v Žarnovickej hute, že aby možno bezdetný manželský pár dostal ten väčší byt, takže tam sme sa dohodli, neboli nejaké problémy, teda aspoň nemám ja informácie. A čo sa týka Žarnovici, tam losovanie prebehlo. Napriamo boli pridelené byty na prízemí, kde vlastne bolo to aj z dôvodov tým, že vlastne komisia tak rozhodla. Je tam vozíčkár, sú tam starší, je tam starší manželský pár a je tam ešte jedna rodina, ktorá mala nejaký problém, takže dostala byt na prízemí. No a potom od toho prvého poschodia po šieste poschodie sa losovali. Je zvlášť jednoizbové, zvlášť dvojizbové, je to vlastne, aj ty si bol prítomný, je to zaznamenané na kameru, tak každý to, čo si vylosoval, alebo aký si vylosoval, taký mal, bola možnosť ešte potom navzájom výmeny. Viem, že prebehli nejaké výmeny, niekto stali z vrstného poschodia, tí starší väčšinou, na nižšie poschodie, no a keď sa dohodli, už sme to zapísali a tak toto vlastne aj je už. Čiže a už teda v Žarnovickej hute áno a v Žarnovici teda už majú kľúče a môžu sa sťahovať? Nie, ešte nemajú kľúče. Vlastne my sme len teraz v pondelok, pracovníčka správy majetko a vlastne ekonomického úseku bola preberať od firmy byty. Sú tam nejaké závady sa našli, tak sa ešte odstraňujú nejaké nedorobky s tým, že kľúče by mali dostať nájomníci teda z čtvrtok, piatok, poslednému 28. 29. keďže vychádza prvého v nedeľu,
Takže tie dva dni by mali byť teda... Čiže keď to budeme vysielať sobotu, nedeľu, tak v podstate tak už majú... Už by mali mať, ak sa nič nestane, už by mali mať. Čiže od druhého tam môžu sa ano. Sťahovať. Dobre, aj keď sa to týka vyslovene týchto nájomníkov, aj v týchto bytovkách, ale povedzme pre širokú verejnosť, čo musia spĺňať, koľko je asi taká platba, môžu si tam niečo prerábať, dorábať a podobne? No tak, čo sa týka platby, tak samozrejme je to od veľkosti bytu. Myslím si, že vlastne tam jednoizbový byt pre s jednou osobou vychádza okolo 180 eur, plus teda energie, čo sa týka elektriky. Na mesiac. Ale to sú také vlastne také zálohové platby, však vieme ako aj bytových domoch, ktoré sú buď v osobnom vlastníctve, alebo cez bytové družstvo, že vždy býva vyúčtovanie. Čo sa týka dvojizbových, presne by som nevedela povedať, ak to... No, aspoň zhruba teda povedzme, že je to 200... 270 do 300 eur by sa mali zmestiť. Tiež to je vlastne od počtu takisto aj bývajúcich v tom konkrétnom byte. Mm-hmm. No a môžu si tam teda aj niečo prerábať, vyslovene, že sa mi nepáči? Nie, vyslovene nejaké stavebné zásahy by nemali robiť, len so súhlasom spraví majetku. Veď všetko tam je nové, kuchynská linka, ukladači sú tam nové, parkety sú tam nové, takže možno ja som dorobiť... Prekryť balkón, alebo... Dorobiť možno ku kuchynskej linke nejaké skrinky, tak nemyslím si, že by bol problém, ale nejaké zásahy určite nie. Väčšieho rozsahu. Nakoľko podpisovali títo nájomníci s vami ako s mestom zmluvu? Časovo. Tam je maximálne na 3 roky. Na 3 roky a všetci podpísali. A je tam nejaká klauzula, kedy môžete toho nájomníka teda vykázať? Keď porušuje domový poriadok, keď napríklad nemá nedoplatky na nájomnom, takisto potom aj v tom prípade, keby sa náhodou zmenila situácia, možno boli dvaja predtým žiadatelia a dostali dvojizbový byt, môže sa stať, že mu nebude predložená zmluva, lebo sa mu zmenila situácia, že vlastne ostane dvojizbovom sám alebo trojizbovom sám a tým pádom posunieme ho do menšieho bytu, lebo už nesplňa podmienku, za ktorých mu bol pridelený ten byt. A posudzujete ako často? Každý rok? Ono vlastne záleží od toho, na akú dobu majú teda tú zmluvu. Aha, čiže ak podpísali na 3 roky, tak o 3 roky sa pozriete. Áno, tak vlastne predtým, ako uplynie lehota, oni si dávajú žiadosť, tam je asi 6 týždňov, pred ukončením platnosti tej pôvodnej nájomnej zmluvy, si dajú takisto žiadosť, kde musia doložiť opakovane príjem a všetko podľa toho VZN-ka. Dobre, no a na záver možno taká všeobecnejšia otázka do budúcnosti. Skončilo mesto Žarnovica s výstavbou bytov? Tak teraz podporuje sa projekt, ktorý vlastne už bol prezentovaný v areáli bývalej Poznany. Tak tešíme sa, že tam budú nejaké ďalšie byty, ktoré vlastne by mali byť aj na predaj a možno aj s podporou ŠFRB, ale momentálne... Mesto ako také neuvažuje, že by ono... Teraz nie. Teraz nie, ja na to čas nie. Dobre, takže ja ďakujem za tieto informácie.